Drahí šachoví priatelia, práve prebieha Bratislavské šachové leto, turnaj, na ktorý sme sa veľmi tešili a ktorý sme očakávali, a funguje všetko v nemeckom kultúrnom dome v Hradci, v krásnych priestoroch. Máme A turnaj, ktorý je zároveň aj turnaj Open do Prastav, kde hrajú kvalitní hráči s titulmi. Máme výborne obsadený B turnaj a takisto máme C turnaj. Tieto dva turnaje idú na ratingy. A potom máme takisto turnaj pre deti, ktorý je aj pre hráčov, ktorí nie sú registrovaní v kluboch. Čo je veľmi zaujímavé na tomto turnaji, že keďže sú prázdniny, tak je tu veľa detí a takisto majú čas dôchodcovia. V dnešnej dobe nie je to také jednoduché, aby sa stretli deti, ktoré majú 10 až 15 rokov, s dôchodcami, ktorí majú 70+, a aby mali s nimi veľmi dobré spoločenstvo a vedeli si veľa čo povedať. Ale tu vidíme, ako narážajú tieto generácie na seba a zvádzajú urputné boje. Takže je to skvelé, všetko funguje a snáď sa s niektorými z vás uvidíme o rok.